No to cesta dohodila, alebo tam chodí. Včera to vyšlo, vieš? Včera, vieš? A keď som to robil, ako vyšlo to s tým odchod, vieš? S tým chlapikom, vieš? Veronika, kúk. Neboli byčici, no. Ako, no. On tam poznal takú babu. No co uvidieť majú, šparik. No. 31-ročná, ktorý je tý aj sa rozhodol. Čiže chlapu žila tak. No proste, že má veľa peniazy a jedal maximálne nejakých 200 korún na všetko prehajdáka v Slováky. Že maj? No. Stále platí. No toho snímam tuto. No. A ja tam. Že nechce nič. Ty bola v robote? Hej? Hej? A čo máš, hliezatko? Hej? To téma. To téma môžeme Taký skejtek. A dosť, ako keby boli námysty. No presne. Ty umýješ? Máš to svetla? No, ujde to. Čo sa stalo? No, matka mi skôrala makovice. No, to vie? No, zbadala Ale makavice. som to nepredpokladal, vieš, lebo to nikdy nerobila. Som ich mal v brúšaku a potom som ich hľadal. A normálne som hľadal najprv v koši, vieš, dole. Som najprv díval, čo nikto nevidí, že akože nejaký bezdomný leží hľadám košov, vieš. A neboli tam, tak si hovoril, že musíme niekde doma. A matka bola na výlete, tak som bola, že či ich schovala, že hej. Teda či ich zobrala, že hej. A kde sú, snísla povedať, vieš. Tak potom som hľadal doma. A po takých prostých miestach, hovorím, že teraz napojiť rozum. Kde by mohol dať? Mňa napadlo, preboha asi zo svojej skrine, vieš? Tak išiel som tam a hobby fotel hovoril, a to musíš tak, aby to nevidela, vieš? Tak fotel mi pomohol nájsť. Je to klasika. A ešte som fotel hovoril, že ja je netaká, že tam pila kávu. Tak ja, ale to je podstatný rozdiel. Je to rozdiel, ale... Myslíš, že káva nie je silná droga? No, je. A nie je moc návyková. Prečo? Nech skúsia tí ľudia, ktorí pijú pravidelnú kávu, nepiť kávu. Tak ja to mám nízky tlak. Niekomu to pomáha. Presne tak. Dobre, ale nízky tlak, ale ja nemôžem veľa vypiť kávu, Marko. Je to zle. Tak ju nepí. Tak ju nepijem. Pijem troška, chápeš? Tiež mi sa vôbec kávu.